Spustil som Unreal Engine novú hru, ale nepýtaj sa ma odkiaľ, ako a prečo, lebo kuresky neviem. Seven Game Studios. Divné to je, ja mám strach. Čka, čka. V ďalekej čase galaktickej vrúcnosti nikto nežil. Že kurva ďaleko a kurevsky dávno Endor Moon of Tatrania. O čom je táto hra? Chceš vedieť, o čom je táto hra? No, tak táto hra je o tom, že jednoducho, že veraj to je hororový Star Wars. Ja ako nevypadá to špatne, len jednu vec mám ohľadom tejto hry. Alebo hry, alebo tohto produktu, alebo tejto zlátaniny. Len jednu vec by som povedal tak negatívne na toto. Pýtam sa. Prečo, keď robia takéto malé hry, alebo takéto nejaké testy, engine, alebo my to domej my. Prečo do hry jednoducho nedajú možnosť nastavenia grafiky? A teraz odkiaľ mám vedieť, či to je ultra, low, medium, a či mám všetko zapnuté. Lebo táto hra nemá pauze. Ako náhle potlačím escape, space. Teda, no space, môžem. Nič sa nedeje, ale escape. Tak vypne sa program. Lebo toto je, vieš, keď niekto robí takéto veci, dobre, ako dobre to vyberá. Zaujímavé to je, len ja hovorím to, že veľakrát som sa s týmto stretol, že urobia nejaký les na Unreal Engine, ale nevedia urobiť menu. Toto nemá menu. Toto má len toto, že to spustí a ide to. Žiadne pauze, skip. Nič nevie tu robiť. Toto je horor robiť Star Wars. Dead Ropers. To je Outpost. Stará pošta, ktorá sa rozpadla, lebo poštovné zámky boli už neboli také zubaté, ale boli hranaté. Pýtam sa, prečo poštovná známka nemôže byť trojuholníková? Bola? Nie, to väčšinou len štítky z pošty. Takže tu je tá budúcnosť, tu je tá galaktika. Sice to takto začína, ale bude to mať taký, že teraz sme videli tento príbeh, tento začiatok a teraz tu budeme vidieť to, že je toto lietadlo, ktoré má takýto zvuk, ináč neviem, ako z dôvodu, prečo dali taký zvuk, taký je. Takže toto dostalo defekt, spadnem na nejakú planetu a tam sa nejako môžem pohybovať. Neviem, či sa dá strieľať, nič. Ja som videl len jeden obrázok, ktorý bol taký zaujímavý. Hovorím, ja si to vyskúšam, však prečo nie? A preto to asi nie. Uvidíme. Ešte o to horšie, že teraz neviem, či som dal nahrávanie, a o to horšie, že neviem, či sa to nahráva, keď sa to nahráva, či to vôbec zaznamenáva. No, tak to sme v ryti. Sme vo veľké ryti, alebo neviem. Takže keby to bolo, tak nakoniec z toho bude len audio. Dám len či jednu obrazovku smrti. Najprv som si myslel, že to bude nejaký mód, alebo niečo podobné. Nemá to inštalačku, väčšinou tieto hry sú také, že idú z tohto. Z rárka von, vieš. Ale od tohto štúdia, alebo tohto, no tak Seven Game Studio, to sú väčšinou také indie veci. Tam je v pláne strašne veľa vecí, čo sa dá pozrieť. Či už nás filmov testujú veci, celkom sympatické produkty sú tam, ale to sú také maličkosti, skôršie ako, že ako sme šikovní, že vieme urobiť takúto drobnosť, či už to je King Kong, piatok 13. Fakt, že podľa filmu tanková hra, ten Fury, podľa filmu, tam, kde bol ten Brad Pitt, ja som si ten film nevidel, ale je tam tá známa scéna, keď tam máva na tom tanku. No teraz začína vlastne táto hra. Takže ešte tomu, že to teda vlastne to poviem, to je Fury. Takže Fury Rome, taká maličká arena s dvoma tankami a strieľate sa. Celkom sympatické to je. No také niečo by som chcel takú hru, no není žiadna. Tankové hry nie sú dobré. Nechcem full simulátor, ale nechcem ani full arkádu. Chcem taký, že tankovú hru. No. Ale niečo také story, že vylieze z tanku, tu. Také niečo, taký príbeh dobrý. Videl si tam ten záblesk. Nevypadá to špatne. Však Unreal Engine, to je klasika, ten sa dá škálovať o 106. Aha, mám tu nastavené, čo môžem robiť. Pozri na to. Môžem kopať, super. Pozri, tam mám, že HP, tam ten detektor života, to pup, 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 pup.
To dobre vypadá tam. Tak piť puť. Taký, našiel som loď! No, prvá misia je hotová, ideme na ďalšiu. Ani som nemusel od Simonova zobrať nič. Mám takú otázku, kam mám ísť? Vidím taký mŕtvý les. Pozri, jak zmizol dým. Všimáš to? Jaj, bazmek, tu sa dejú veci. Povedz mi, že tam treba ísť rovno. Fasa. Povedz mi, že nájdem niečo nad zemi. Je ešte taká jedna taká otázka. Keď tu bude nejaký nepriateľ, ako s čím sa budem byť? Rukou? Alebo palicou? Pozri, to je bager. Alebo niečo také. Skáka, nič? Nič? Pozri, jak tu meznú veci. Nič tu není. Kamera? FPS pohľad? Pohľad z tretej osoby. Tam som videl napravo niečo. Neviem, či to bol predátor alebo niečo doskočilo. O chvíľu mi povieš, že CTRL čupnúť. To možno tutoriál toto. No tak nič. Aha, pozri. No také typické, ne? Pozri, to možno toto je Vietkong. Ďalekej galaxii. Možno sa stretnem s Tongsom alebo tým Nutom. Tongsi! Komu už blízko? Tady v obesili komu už. Taký tungu... tam čavo. Ale hudbovo to trafili. Čavo, tu je zmizne. Alebo spadne. Možno je mŕtvý. Paske, prečo tam dali ukážku? Povedz, kde má? Pozrieme na to. Ja som chcel... Čubabku. Jak idem totálne nápadne, ne? No, to je rúžový panter. Možno je prezlečený, lebo už bol toľko v rúžovom, že ho to iriotovalo. Tam je... A to sú čilok, sa mi... Som mi ho pičo sajovan. A lodgeci. Tak čo hovoríš? Pozri sa. Možno tam bude zbraň. Tie, potom to nebolo ani vo vesmíre, čo som ja videl. Taký krátky GIF obrázok. Tak to bude... Pang! Dobre, výborne. Človek by čakal taký veľký bum. Urobí to ťuhu. Mimochodom príšerný ksicht má tento. No, ja neviem, tieto masky toto... Nie, toto nie sú masky, to sú kýble toto. Kyslé kýble. Zombíci. Aj to sme sa dožili, že Star Wars zombie survival. Jo, a tá pištol čo? Ale čo to je, žena Bazmek? Alebo ako také prihria toto beží. Taký Tak, musí to byť Star Wars, ale zombie. No, pozri, postavili sa. A ja mám akože v ruke čo? Nič? Jak tam zase ukazovali to rozloženie, len nejakou chybou toho zmizlo. A teraz, čo sa mi stalo? Tam bola pištol napríklad. To ču. No poďme, stávaj. Ty kefír. Smutná. Ja viem, ako vyberám, ako ryba. Aha, zbraň. No tak to je púška, fiačka. Ikona väčšia už nemohla byť tieto, čo? Pozri sa na to. To je Daisy. Pozri, jak ide. A nechce si vyťahnuť kurva zbraň. Ako sa ťahá? Ja neviem. Áno? Kvečkom, dobre. To je tlmič. Zostaňte v tej póze. Ale zjasnem to, že... Čavo tu, dá sa tu aj lootovať, ukáž? Ne. Možno sa bude dať. Pozri sa... Nechce zomrieť. Nelootujeme ťa. Ale toto má náboje, však táto zbraň nemala byť náhodou nekonečná. No to tam neviem teda. Battle.net. Nie, to je Battle... Star Wars Battle čo? Battleground. Ináč to nebola zlá hra. Mne sa to páčilo, len to nejako skurvili. Ľudia.
Dobre, nechceš to zodvihnúť, Bazmek. Akože, ako sa mám na to pozrieť? Teraz to je... Pozor, žalúd ide po mne. Pozor. Tak tu som videl náboje. Čo budem robiť, keď dojdu? Možno len na takýchto veciach budú náboje. Skákať neviem, bežať viem. Čau, vypadá ako breza. Tichí sú takí... Možno majú vypnuté mikrofóny, ako... Pozri, rebríky. Musíš precízne ísť, pozor. Ukáž. Ale jak to musí rukou zodvihnúť, ne? Je tam tá animácia. No žasnem to, keď ešte v plných štvoráčkových tituloch, trojáčkových štvor, to nevidno. Je treba nahodiť nejakú elektriku. Počkaj, vieš, že by som nahodil nejaký sifón. Taká prdelka tam je. A celkom dobré to je, ty. Keby to nedoskakovalo. Nie, to nie je, že doskakujú, to sú väčšinou generujú veci. Pozri na to. Ako ožrali. Príliš veľká lokalita. Dúfam, že tu nie je nejaký pavúk, Bazmek. Nejaké chrobáky. Nechcem vidieť chrobáky. Toto je nejaké patkáne, budú liesť hore dole. Strom. Pozor, to bude možno nejaká pasta. Neviem ináč, či tu budú nejaký taký boti, že strieľajú po mne. Ale viem si predstaviť. Kotrmelec nemám nič, styl mám. Neviem, či styl niečo robí. Ne, neviem. Taký flashlight. Pozrieť na to. Toto je ako Resident Evil, skôršie dvojka, akože... Také klasické, oni sú pomalí síce, ale... Keď sa takto rozpumpujú hoši... Na nás, tak už môže byť aj problém. Kde naposledy si vlastne videl takýto loot? A Red Dead Redemption. Tam za to boli peckové veci. Tam to bolo veľmi korektne spravené. V rámci detailov. Vieme aj vyliesť hore? Ukáž. Toto je lezenie, keci. Neviem teraz, či to bola chyba alebo lezenie. Jezus Kristus. Možno to bolo fakt lezenie. Pozri, už také agresívne. Agresívne čúňatlá. Pozri, tak jo, zabijem ho. No nie, čau, tento Franklin, čo? No viem výzor, ukáž. To je tak pre zaujímavosť. No není tu. Není tu. Nič, čo by som vedel robiť, takže idem hore. Skáčem. No možno počkaj s týmto behom. Ale počkaj, títo fasy idú sem. A už počujem to. Hau, hau, hau. Toto sú vožraloji. Možno toto sú ináč takí, že Vader ich vyhodil a prišli sa sem ožrať. Počkaj. Pred chvíľou som bol vyššie. A na to by bol gombík. Takže nemyslím si, že sa dá ísť hore. No, pozri, dá sa, dobre, tu už gličujem 106. Cieľ tejto hry, sa nepýtaj, čo je ináč. Ako taký projekt, že... dajme tomu, no. Prečo nie? Aj toto je jedna možnosť, pozor, aj toto je jedna možnosť. Pohľad napríklad takéhoto vojaka. To sa nedá vylúčiť, že? A teraz pôjdem možno už donútra. Ešte keď stretnem toho... Tak mu, dobre, naserem do toho kanvice. Keď mu naserem do kanvice, tak stretne ma možno aj toho zlatého. Dá ty si kafičko? To bol taký trošku taký teplák, no. Á, tu. Nemám rád, keď ma zastavia takéto potrubia. Otvoríme. Urobím piť, puť. Ukážka, ale zostal. Hud zostal tam, kde je. Paráda. Piť, puť. Tak prosím vás, ste doma? Pozri. Aký kód? Go to Asht. Máme to zadu? Kód nájsť, tu na rebrík, ukáž. Tak to bude asi cez iné dvere, no. Možno aké fasa potrubie treba nájsť. Škoda, že sa tu nedá ničiť. Toto sa nedá ničiť.
Počkaj. Ešte zistím, že sa tu dá rozkopávať krabice. To je taký Dark Souls, ne? Nemám mapu, tak síce odkiaľ by mal mapu. Ale tak ja by som počítal, že takýto plexisklový štít. Nie, že by mal mapu, ale nejaký taký detektor. Nedá sa otvoriť, basamek. A je tu niečo? Skválne som zvedal, či na to prídem teda. Tuto vyliezem hore, mach, nič. Roboti. Kódy. Tak ešte ma napadlo, že tuto zozadu. Počka, tam niečo je dole. Tam sú nejaké medvede. Medvede, nejaké granáty. Možno tu nájdem nejaký klíč, keycard. Pozerám sa dozadu pre istotu, či nejaký matracári nechodia. Od týchto není tu, není tu lúd, není tu napísané, že potlač lúd. Čo keď treba prejsť nejakú... Nevidím aj inventár, že by tu bol. Vlastne teraz, keď potlačím escape, konec. Ale vidím, že tu je ďalšia nejaká lokalita. Možno toto bude to. Áno. Nič, chlapec nechce vypačovať. Viem vyjsť na strome? No, chcelo by to. Pozriem ešte tuto tieto roboty. Či náhodou tieto búde. Je však toto je tá latrina veľká, ty. Aha. Á, počkaj, nejaký, počujem niekoho. Strejda umrel. Jonathane. Ty kluku blbá. Kudy tudy? Ešte tá, tu je ešte jedna časť, ktorú som neprezrel. Tak uvidíme. Tak rád by som išiel donútra, aby som to mal len takéto. Chlpaté. Možno tuto v kríku je niečo, poď. Jeden krík sem dali. Jeden krík do kopy. Zatiaľ nič. Space nič, F-ko. F-ko je čupnutie. Toto, že nemám napísané, čo je čo, že? Kompletné. Rozbiť nič. Nič, fúkať do toho sa nedá. Kolesko nič, otvoriť nič. Panty, pozrieme, že elektrika. Nič. Nič, nič. Átviam. To sa obávam, že som asi dohral. A 5x som chcel ísť donútra. Tak teraz neviem, čo mám robiť. A to okolo som. Aspoň, že toto tu máme, že? A tu nič není. Isto od nejakého senilného fasa netrebalo získať kľúč. Máme ísť naspäť zbytočne. Lebo tuto bola vlastne táto jedna cesta, že? Ukáž. Chce mi tu neligoce pod nich. Tela zmizli, to je v poriadku. Počkaj. 3, 5, 7, 8. Dobre. Ešte aj dobrý záver to dal. No, teoreticky by som to zaradil k tomu. Má to niečo ako Dead Space, nejaké tie, no. Také nejaké také drobnosti. Tie pozitívum. Takže celkom dobre toto bolo. To čo môže byť prekvapenie, pozor, z týchto pitlíkov. Som sa bál, že musím naťukať. 3, 5, 7, 8 bolo, že? Radšej to takto. Už to treba roletu zdvihnúť, bazmek. No. Pozri, aký suspenzor to má, ako trensle. Značky Trensl. Váš pytel je v bezpečí, lebo používate značku Trensl. Taký to je, taký vychrtlý, že? Ideme ďalej, dúfam, ne? Tu, jaký zvuk to má. Tu! No a toto som asi videl, túto, keď bol v takýchto kasárniach, alebo čo to bolo.
Takéto zombieci sú. Celkom ináš dobrá pištoľ táto, že? Taká tlmečovka. Kukátko, nevieš použiť z nejakého dôvodu? Bang. Čo si ty? Už aké Solid Snake sa správa, čavo. Dokonca niektoré kamery by som ešte časoval ešte aj na to. A my si predstaviť, že tu budú nejaké vohejzdy. Sorman Star Wars svede o tom, že to je taký uchylný. Taký čavo nenápadný, že? Išiel sa len pre kávu. Teraz mu zadrbe. Ty, ja mám niekto takú otázku. Jak ho uhryzne cez... Nemá, Buzz Mega teraz odhodil zbraň, to musím totálne debil. Jak ho uhryzne cez skafander? Keď obi dva majú. Jezus, keď stoja, bude lampa. Searching, fasa, no, dík pekne. Pozri sa, môžem kopať. Ty si kripl. Ja. Ale prečo si musel odhodiť zbraň, ty debil? Aby to bolo viac hororov, isté, že? Že ten 4-9 pomer strán, dobre sa tam hodí. Ľudia musieť asi fakt chodiť takto, potichu. Možno tu bude Steel Kill. Poči, kam sa pozeráš ty? Nemáte tu niečo, aspoň nejaké špejdle? Poči, musím vymeniť. Musím s tým výmeník otočiť. Čiže sa tu síči. Ešte niečo? Ja som školník Star Wars. Viem aj zatvoriť dvere, Dúfam, že žiješ. Teda nežiješ. Efektu, ako svetelné efekty, má to ten... Dec. Ježiš Kristus, geci, čo ja čupím takto dole? Aj vypokoj, geci. Dracula, poď von. Môžem ti zajebať. Zrobíš prdel, ne? Toto bolo celé. Na geci, zje, geci. Kde mám ček pombasky, lebo peste opretiahnem niekoho? Úžasne, aspoň, že takto. Masa, ale to ste prenali. To mal som sa sem vrátiť. No to je dobrá otázka. Jedna, že je to možné. Na jednom čave sa tam vieme zamknúť. Sem prečo neviem ísť, alebo si či niečo. A nie, tam bude treba niečo nájsť. Treba to rýchlo odísť. Vidno, že toto, tie údery sú také... A nie, naanimované, takže preto to ja necítim. Takže nejako by to bol problém, ale toko, s týmto kopaním sa ďaleko nedostanem. Sme ako palicu, ako protokole. To by mi dali, ale... Poď sa to Fasopo, poď von. Poď si Fasopo. O, niečo, chce camrát sa tam báska ako Niko. Ale sme šli ty GTAčku. A camrány. Ešte ho za... Si vnútri? Dobre. Sa preto pýtam, lebo. Je tu niečo vlastne? Výborne. Budeme mať nejakú zbraň. Počkáme sa nejaké zbrani. Jo. Tak sme len vymenili. No, konečne. Pozerám, či sa tu nedá nejako prepnúť. Mne to netreba, to nie je to podstatné. Ako som to aktivoval, Basmek? Som aktivoval buleta. Nejaký pomalý mód, ale ako? No, dobre. Počkaj. X-kom. No počkaj, vyskúšame to. Je tam, bullet time. A viaže sa k to niečomu? Nie. Chlapec za dverami, počujem. Nie za dverami. Tá vojza tu je. Pozri na to. To je len hlava. Pekné salto dozadu, sračka. Access denied. Čo je, sráči? Počuť vás je? Nevidím nikoho. A tak ďalej.
A to je to, že obávam sa, veľa munície tu je. Access denied. Už sa cítim, ako keby som hral Extermination z PS2. No tak to bola hra. To by som si zahral teda na re-engine. To by sa hodilo tuty. To bola dobrá hra. Vypili sme nejaké gazolíny. Musím nájsť, kde tu je zase nejaká cesta, Vazmech. Už ideš? Počuť, nevidno. Pozri. Pomaly to otvieraj. Na to, ale vieš, na to to dajú animáciu. Keď si ale na ostatné ne. Kde si ty? Ja strašne tu počujem ťa. Buď si diel, on je asi tuto. Len je to zamknuté. To je ako katalizm, Vazmech, alebo ne? Ale Dead Space, dajme tomu. A ináč, celkom to je vydarené. Pozri na to. Vazmech, preparovka. Nevidel som vytiahnuť skočne zbran, to je to. V takom malom priestore to je na hovno. Fúr si tu zbran odloží. Kalapsár takto. Sú to také nemotorné kamery. To ťa toho počuť, že? No takto. Tak ideš nu alebo von. Ježiš, keď sú to tak blbí. To zasekol. Tak, tak si tam zostaň. Tak poď von. Ja som zatvoril dvakrát. To bola dobrá animácia. Ty, není niekto tu v dvorách? No, už konečne sme vylákali z tej žumpy. Bang. Oh. Jak si rozvinul tie hnáty. Chcem ma chytiť. A toto je čo? Ámo. No čo treba vypnúť? Možno sa tu treba vyspať. Aha. Zase nejaké kódy. Ne. Netrebalo tu niečo zničiť alebo aktivovať. To sa nedalo otvoriť. Ja počkaj, tu je to. Možno bude elektrika. A keď bude elektrika, tak sa otvoria všetky vlastne dvere a bude prúser. No ako Dead Space. Hm? Haló. Romy, haló. Pozri, jak to sopuje. Pozri, jak to sopuje. Jako knedla. Škoda, že ten bullet time, neviem dať na myšku, lebo to nie je options. Je to na X-ku, trošku mi to je také nepohodlné. Ale dá sa, no. Mastičkári. Mastičkár. Toto treba zodvinúť na to, že to je otvorené. A vidíš, ale zase musím... Pozri na to, pozri na to. Bang! Niečo hacknúť kompiúter? Standby. Nebude standby, ideme ďalej. O, ty píšiš mu, niečo treba hacknúť. Ja sa pripravím pre istotu. Ja ide. Vám čo ani hovoríš? O ťa to som došiel, alebo čo? Oťa to som nedošiel, tu je plno mŕtvol, ale nie, oťa to som došiel, že? Áno, to bolo vpredu, tu sú tie zabugované dvere, všimaj na to. Čiže aj vibrujú tie dvere, sú zabugované úplne celé, takže vlastne musím sa vrátiť naspäť a nejako otvoriť tie, no tieto dvere. Takže počítač tu nefunguje, elektrika funguje. A...
Zase tu musím tie plyňáky vypíňať. Dá sa. A on sa zabugoval. Nemá basamek. No tak ďalej asi nepôjdem. Zabugoval sa mi. A prečo tu? Ember. Čo? No, už sa pohol, nie? Nie. A basarok, allot. Nedá sa pohnúť, lebo tu bolo, že treba s týmto výmenníkom niečo vypumpovať zase. Ale periga som tu už bol. Áno, však tam som bol. Tu som zapínal elektrik. Nie, to nie je to. A teraz čo mám robiť? Basamek sem niekto musí prísť, aby ma zabil. To je napísané na stene Endor. Basamek. Egecize. A čo budem robiť? Zapokovala sa toho. No to okolo tam, neviem ísť ďalej. Čupnutie nejde, zbraň von nejde. A nič neviem robiť absolútne. Takže, jak sa hovorí, smúla, kapitáne. Není to. No, tak vieš, toto je taká ráno. Že sme si užili celú hru. Persa. Takže mission complete. Kedy som sa chcel dostať ďalej, že chcel som vedieť teda, čo je ďalej. A predpokladám, všade sú takíto istí mamlasy. Takže pozrieť na ten. Aspoň, že tu môžem sa kochať suspenzorom. Potlačím všetky F-ka. Čo to spraví? Tak jedno zminimalizoval obraz, čo mi nepomohlo. Ale neviem, či sa to dal. Počkaj. Zbraň. Nič. Aha. Potlačil som už všetky gombíky. Už len escape zostáva. Escape zostáva. Nejde. Takže pánové, vieš, čo je problém, že toto neviem resetovať, lebo táto hra funguje tak, že nemá menu, nemá save, nemá nič, prediktuje checkpoint, videl si to, a keď ju spustím, ona sa spustí na novo s ukážkou, takže na novo stále ide. Ale skúsim to resetovať, ale asi to nepomôže. Escape. Spúšťam hru. A ti hovorím, podľa mi toto nepôjde. Nemá to menu. Snáď, ja neviem, či si to uložil, ale podľa mňa nie. Kurva dávno, kurva ďaleko v galaxii. No. Takže Endor, není. Není, absolútne. Keď teraz klikám Escape, nejde to. Dobre, tak som to akože dohnal. Fakt som si myslel, že si trošku si zahráme. Není to špatné. Ako nápad celkom solidný. Určite by to trebalo dotiahnuť tak korektnejšie. Ale tu sa zabugovať kvôli tomu, že som išiel k tomu Ember. Takže ťukám Escape a ruka to ide, tak ide. A ja vypínam to. A môžem to rovno aj vyhodiť do smeti, samozrejme, lebo to je... V tomto prípade, chápeš, jedna chyba teraz od začiatku, jedna chyba od začiatku. Nie, toto ne. Ale chápeš, toto neviem pochopiť. Toto spravili, ešte to je dobre vypadá, celkom to dobre funguje. A celkom dobre to vypadá, keď si ja menu s checkpointom. To nevedeli spraviť, dobre. Basaráž, aj keby také hnusné menu. Už videl som také, že dobrá hra bola celkom dobrá, ale hnusné menu to malo Unreali. Ja ešte chási, či sú na tom tak... Escape, pasot. Jezus Maria, mano. Zekvan, brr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 
Už ide. A hľup. Ty, fuj. No my ste ma nastrali s touto... S týmto programom, to nie je hra. Vypni mi nám. Ináč, čo to nevypneš F4? A, tak konec.